Pomalinko, ľudia. Takže 200, pravá 4 vypusť. Desať. 5, 4, 3, 2, 1. Ideš. Takže 200 pravú 4 vypust. Do 80 pravej 4 utiahne. Pravou 4 vypust, do 80 pravej 4 utiahne. Do 50 ľavej 2 dlhej 4 utiahne stredom. 4 utiahne stredom, do 50 ľavej 3 kat. Ľavá 3 kat, do pravej 4 5 utiahne. 5 utiahne hneď do ľavej 2. Hneď do ľavej 2. Do 80 horizont sprava do ľavej 5. Zaje ľava 5. Do 100 pravej 2. Za pravou 2,30 brzdy retarder, pravá 7 odboč, do ľavej 6,8 šot, ľavej 6,8 šot, pozor do pravej 6 výjazd, pravej 6 výjazd, pravá 6 výjazd, za ňou 100 horizont stredom, za ňou 80 pravá 1, za ňou 80 pravá 2 držíme, za ňou pravá 2, 120 pravá 1 a za ňou 50 retarder, pravá 5, do ľavej 8, pravá 5, ľavá 8, do pravej 3 výjazd, do 50 ľavej 3, do 300 horizont sprava, drž sa vpravo celý čas, do 80 ľavej 2, do viaže pravú 6, 6, kat, čist, kat, drž sa vpravo, pravá 6, 6, 6, 6, za ňou 200 horizont, stredom full, 300 držíme, na konci prebrzdi, pravá 4, ľavá 5, pravá 4, ľavá 5, do pravej 2, ľavá 5, do pravej 2, do ľavej 1, pravá 2, ľavá 1, 80 horizont sprava do pravej 1, viaže ľavú 5 utiahne, za ňou ide ľavá 5, za ňou 100, pravá 2 full, držíme, pravú 2 držíme, za ňou 80 horizont stredom full, za ňou 100, pravá 1 na konci, za ňou 80, horizont drž do pravej 4, 100, ľavá 4 open, ľavá 4 open 1, do pravej 1, do 50, pravej 3 cez most, do 80 brzdy, ľavej 6 odboč, 80 ľavá 6 odboč na T, na konci je open, za ňou 100, ľavá 1, na konci pravá, ľavá 7 odboč za gumu, hej? Ľavá 7 za gumu, za ňou 50, pravá 3, 4 kat, pravá 3, 4 kat, viaže ľavú 3, 2, za horizont dlhý 50, za horizont 50, ľavá 2, 2, za ňou 100, 100, 2, 2, za ňou 100, pravá 3, 4 utiahne do ľavej 4, pravá 4, ľavá 4, do pravej 2, do pravej 2, do pravej 2, do 80 ľavej 5 utiahne čisto, 5 utiahne čisto, za ňou 100, ľavá 3 viaže pravú 3, ľavá 3, pravá 3, ľavú 3 reš, pravú 3 reš, horizont stredom, pravá 2, do 30 pravej 1 držíme, za ňou 100, ľavú 3 kat, ľavá 3 kat, za ňou 100, ľavá 1 kat, viaže pravú 4 kat, ľavá 1 kat, pravá 4 kat cez horizont, za ňou 150, prebrzíme, pravá 6 odboč, do ľavej 8, 20 ľavá 8, pravá 6, do 20 ľavej 8, 20 ľavej 8, do pravej 6 kat, pravá 6 kat, za ňou 150, blatičko ľavá 3, do pravej 7, pravá 7, nebojíme sa. Za ňou 80, pravá 1, 3 utiahne kat. Za ňou kolaj 100, pravá, za pravou 100, ľavá 4 open, čisto. Odbočíme, hej. Ľavá 4, za ňou 250 a bojujeme, Lukino. Ľavá 3 klesa open, do 50 ľavej 1 čisto. Ľavá 3 open, do 50 ľavej 1 čisto. Za ňou 150, pravá 3 a 20 ľavá 4. Pravá 3, 20 ľavá 4 reš. Ľavú 4 reš, za ňou 100, vstúpa pravá 3 open, za ňou kat, pravá 1, do 80 ľavej 2 open, pravá 1, 80 ľavá 2 open, 250, držíme, pravá 4 kat, za ňou 50 ľavá 3, pozor, veľmi šmíka, pravá 4, kat, do 50 ľavej 4 šmíka, do ľavej 2 kat, ľavá 2 kat, do 80 pravej 4, 5 utiahne čisto, zviaže ľavú 3 open, 5 utiahne, ľavá 3 open, za ňou 100, pravá 1, za ňou 150, pravá 4 kat, za ňou horizont stredom, pravá 4 kat,
za ňou horizont stredom, 80 ľava 4 kat, za ňou 250. A pôjde retardér zľava dvojkový, hej? Pravá 6, ľava 7. Asi rýchly. Poď. Tak super, poď. Pravá 2 do ľavej 2 na konci, 80 sprava do ľavej 4 utiahne. Kat, ľava 4 kat, do pravej 1, do horizont reš ľavej 5, kat, ľavú 5 kat, do 50, pravej 5, 6 kat, 5, 6 kat, za ňou 300, pravá 5 kat, 200, pravá 5 kat, 200, na konci prebrzdí pravú, do ľavej 9 odbočíme, ľavej 9 odbočíme, shot, do viaže pravú 2 stúpa, prava 2 stúpa, do ľavej 2 kat, do horizont stredom, do 10 pravej 1 reš horizont, do 20 ľavej 2 4, ľava 2 4, do pravej 4 kat, pravú 4 kat, viaže ľavú 2 300, ľava 4 5 čisto na konci, viaže pravú 2, 4 5, viaže pravú 2, za 50, ľava 3 horizont jump do pravej, horizont jump do pravej, za ňou 100, pravá do 20, pravej 9, čisto, 200, pravá 3 cez horizont reš, za ňou 300, pravá 1 dlhá do 80 horizont sprava, pravá 1 dlhá 80 horizont sprava, ľavá 3 4 reš míka, 3 4 reš míka, za ňou 100, pravú dvojku reš, za ňou 200. Toto je pravá koľko? Štvorka, zľava, ľava 2 open, 150 držíme. Ľava 2 open, pravá 3 na konci, pravá 3, 80. Ľava 2, 3 utiahne, do pravej 3 čisto, do 80. Pravá 3 čisto, pravá 4 utiahne na konci, pravá 4, za ňou 300. Držíme, horizont stredom, 150. Pravá 5, 3, open shot, trojka je shot. To je kokos klesa. Hej. 3 shot. Viaže ľavú 2, 4. Viaže ľavú 2, 4. Do 30. Ľavej 2. A držíme. Ľavá 2. Za ňou 3, 2. A držíme.